Čaute, pozdravujeme vás s Molinkou, dúfam, že sa máte všetci krásne. A v dnešnom videjku s vami chcem pozdieľať jedno uvedomenie, ktoré mi dneska prišlo pri spievaní mantry. Niekedy ma to chytí, mám rada mantry, tak som si spievala mantru Om Namo Narayanaya, ktorá je veľmi, veľmi krásna, veľmi hlboká. A zapala som si jedno videjko od Deva Mitten a spievala som si túto mantru. A čo bolo ešte zaujímavé, bolo tam také cvičenie, kde Deva hovorí, že skúste sa pri spievaní tejto mantry pozerať na seba, na svoj odraz v zrkadle, aby ste videli to svoje divine, aby ste videli to svoje božstvo a popri tom si to spievajte. A to je vlastne, mantry sa opakujú, čiže som sa pustila do tohto procesu, spievala a chodili mi také uvedomenia počas toho spievania, ktoré boli veľmi zaujímavé, pretože ako náhle som sa pozerala na seba, precíťovala to božstvo a spievala, tak mi do toho zrazu začali skákať všelijaké distraction, čiže klinkala nejaká správa, Molinka škrapkala na balkóne, že chce ísť donútra, alebo mi chodili všelijaké myšlienky. A bolo to zábavné to sledovať, ako som komolila tie slova tej mantry, čiže mantra sa naozaj opakuje dookola. A už som vnímala seba, ako tie slova komolíme, že namo, rajo, jamo a všelijako. A presne mi to prišlo, že takto je naozaj aj v tom živote, že to bytie za tým všetkým, ono tam stále je. Ale všetky tie distractions, všetky tie veci, ktoré prichádzajú vlastne zvonka, ktoré sú pre nás také rušivé, tak na ne nejakým spôsobom reagujeme a to nás vlastne odpája, alebo ako to nazvať, od toho videnia toho božstva a toho božského v nás. Takže mne takto pekne prišlo to uvedomenie, že keď sa stíšime, keď si uvedomíme, že sme v podstate stále v napojení a to bytie, to divine tam, kde za tými očami, keď sa pozeráme teda na ten svoj obraz, je a je pozorovateľom toho, čo sa nám tu deje, tak je to také pekné uvedomenie, že ako ľahko nás čokoľvek môže takto odvádzať od tej pozornosti a od toho nášho divine, primárneho stavu toho bytia. Takže môže to prísť kdekoľvek, takéto uvedomenie a je to pre mňa veľmi také poučné v tom, že ono sa to deje, tak či tak, udeje sa to presne tak, ako sa to má udiať, ale možno nedávať naozaj takú pozornosť všetkým tým rozptýleniam, ktoré sú okolo a nejak sa upokojiť v tom byti, dôverovať tomu životu, to surrender, to odovzdanie sa, ktoré je niekedy veľmi náročné, lebo potom mám pocit, že Pane Bože, čo mám robiť? A stále sa pýtam, dobre, už to viem, ale ako to mám žiť? A tam vždycky príde odpoveď, v podstate takto isto. Tak ako sa to deje, tak ako sa to žije, tak ako to je. Len tá myseľ si stále myslí, že by to malo byť inak, že by som to mala robiť inak, že by som mala niečo robiť inak, ale to bytie za tým rozumie, čo sa deje. Takže takéto malé drobné uvedomenie na dnes. Ak máte chuť, pozdieľajte v komentároch, ako to máte vy, alebo pričom vám prichádzajú takéto uvedomenia, pričom vy cítite, že ste v tom svojom byti a tak aj fungujete a tak aj žijete, ako sa vám v tom darí a či vám to tá vaša myseľ moc kazí, alebo nie. Budem veľmi rada, ak budem od vás počuť, ako to máte vy. Držte sa, nech sa vám dobre darí a žiari. Čaute, pozdravuje aj Molinka.